Jozef Eliáš, Ladislav Jeremiáš, Jozef Kogut, Peter Leško, Miroslav Liška, Gabriel Repasný, Peter Rusna, Najdôstojnejší Oče, Svätá Matka Cirkev si žiada, aby ste týchto našich bratov vysvetili za kňazov. Si istý, že sú na to súdci. Podľa výslovného svedectva kresťanského ľudu na základe záruk zodpovedných osôb posvedčujem, že sú súdci. S pomocou Pána nášho Spasiteľa Ježíša Krista volíme týchto našich bratov za kňazov. Dobrý pastier položí svoj život za ovcu.
Všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Pozdravujem. Hej, ďakujem pekne. Naplnení tou radosťou, aby sme mali ten úsmev na tvári, aby sme dokázali možno aj tie, ale vlastne cez tie prirodzené veci ukazovať na tie veci nadprirodzené. Aby všetko to Božie, ktoré možno prijímame, sme vedeli odovzdávať aj iným ľuďom ďalej. Takže Pán Boh zaplať, že ste prišli. Zatiaľ, keď sa to nezmení, tak mám dekret do Šarických Draviec, čiže nie až tak ďaleko. No. Trošku veľká minúta. Nech sa páči. Pán Boh zaplať.